Vážení diváci, prajem vám dobrý večer. Pohroma s utečencami v Stredozemnom mori trvalo zaneprázdňuje európskych politikov. Podľa dostupných údajov od nemeckého ministra vnútra Thomasa de Maizière čaká v Líbyi ďalší 1 milión utečencov na prevoz cez Stredozemné more do Európskej únie. Ide tu o skutočné sťahovanie národov. Takto sa vyjadril pre agentúru Reuters európsky poslanec za CDU Elmar Brok. Záchrana utečencov v Stredozemnom mori je síce dôležitá, sama o sebe však nepomôže. Ak nasadíme ešte viac lodí, čoskoro bude v Líbyi čakať 2 milióny ľudí. Už pred rokmi boli európski poslanci varovaní, že spor so vtedajším diktátorom Kadáfim povedie k destabilizácii Líbye a ohrozí sa tým južná hranica Európskej únie. Vláda Spojených štátov stojí za zvrhnutím Kadáfiho a za ukončením jeho režimu, ktorý dlhodobo zaisťoval Európe bezpečnú južnú hranicu. V jednej z dohôd s Európskou úniou sa Líbya zaviazala utečencov zadržať a umiestniť ich v záchytných strediskách a nedovoliť im odísť na lodiach do Európy, ale poslať ich späť do ich domovských krajín. Kadáfi bol diktátor. Niečo také prehlásil európsky komisár Günther Oettinger. V našom ponímaní tam však dokázal udržať poriadok. Dnes máme chaos s milíciami. Aj hovorca ministerstva zahraničia Európskej únie, Martin Schäfer, sa k tomu takto vyjadril. To, čoho sme dnes svedkami, je výsledok vojenského zásahu, ktorý odstránil Kadáfiho režim, ale ničím ho nenahradil. Budú varovné hlasy, ktoré odhovárajú od neobmedzeného prijímania azylantov. Rovnako nevypočuté, ako boli tie, ktoré niekedy odhovárali od zvrhnutia Kadáfiho. Ministri zahraničných vecí G7 sa minulý týždeň na svojom stretnutí zhodli v tom, že problém s utečencami je možné dostať pod kontrolu jedine vtedy, ak bude Líbya opäť stabilizovaná. Ako to však docieliť v praxi? Zdá sa, nevie žiadny z nich. Taliansky premiér Matteo Renzi chce tento problém riešiť tvrdým zakročením proti prevážačom, ktorí privážajú ilegálnych imigrantov do Európy. Pre znalcov problému je veľmi otázne, či sa tento boj proti prevážačom dá vyhrať, nakoľko tí sú len nahraditeľnými prisluhovačmi. Praví organizátori si sedia kdesi v skrytosti a je prakticky nemožné ich vypátrať. Za desiatkami tisícami imigrantov, prichádzajúcich každoročne do Európy, je priemysel, ktorý za každého utečenca získa viac než 10 000 eur. Väčší zisk než z obchodovania s ľuďmi je už len zisk z obchodu s drogami. Kto sú tí chladnokrvní organizátori, ktorých je také náročné vypátrať? Skôr, než si túto otázku zodpovieme, je potrebné zamerať sa na to, odkiaľ pochádza väčšina týchto utečencov. Sú to krajiny, ktoré boli zasiahnuté arabskou jarou a rozbité zvonku vyvolanými nepokojmi. A teraz už nenájdu pokoj. V nich organizovaný priemysel s utečencami verbuje ľudí s tým, že im sľubuje úžasnú budúcnosť v Európe. A v súčasnosti ho podporujú aj miestne médiá, aj v subsahárskej Afrike verbujú utečencov, no veľký počet z nich zomiera počas prechodu Saharou. Dokonca väčší než na mori. O tom však médiá mlčia. Ak konečne už dorazia do Talianska, tak azylantom, o ktorých sa už talianske úrady nedokážu postarať, sú vystavené nové pasy a daná hotovosť a cielene sú posielaní do Nemecka. Tam zaplňajú takíto utečenci predovšetkým tábory pre utečencov a záchytné miesta. Nemocnice a úrady sú preťažené, napriek všetkej dobrej vôli a ochote pomôcť. Najneskôr tu utečenci konečne zistia, že sľúbená úžasná budúcnosť v Európe nezodpovedá skutočnosti a taktiež zodpovedať nemôže. Nie divu, že takto podvedení a sklamaní ľudia tvoria vysoko výbušný potenciál pre sociálne nepokoje. Ale kto používa ľudí ako nástroj? To znamená nielen utečencov, ale aj ziskuchtivý priemysel s utečencami a napokon aj prirodzenú ochotu pomáhať hostiteľských zemí takýmto zákerným spôsobom. Utečenci na túto otázku prekvapivo hovoria o tom, že ich transportné lode sa plavili pod americkou zástavou.
Očividne je za toto sťahovanie národov zodpovedná americká vláda a za ňou stojaca finančná oligarchia. Čo ich však privádza k tomu, aby pašovali do Európy ilegálnych utečencov? Sú to nanajvýš chválihodné a nezištné humanitárne motívy? To sotva. Pretože americká vláda chráni svoje vlastné hranice proti ilegálnym prisťahovalcom. Úplne chladne a nemilosrdne. Napríklad na hranici s Mexikom stojí 5 metrov vysoký plot o dĺžke 3169 km. 17 000 pohraničných strážnikov hliadkuje po celej dĺžke oplotenia za pomoci lietadiel, vrtuľníkov, kamier, dronov a senzorov, reagujúcich na otrasy pôdy a veľa ďalšej techniky pátra po tom, či nejaký ilegálny imigrant sa nesnaží prejsť cez hranicu. Kto je takto prichytený, je zadržaný a bez okolkov transportovaný späť. U nás však americké lode privážajú tisícky utečencov do Európy. Ako by sa asi páčilo americkej vláde, keby zrazu francúzske či talianske lode pašovali mexických utečencov do ich krajiny? Toto je kľúčová otázka pri zohľadňovaní utečeneckej problematiky. Pre krajiny Európy totiž prináša dlhodobé pridržiavanie sa americkej utečeneckej stratégie so sebou existenčné problémy. V Amerike by to bolo rovnaké. Z toho dôvodu cez svoje hranice nikoho nepúšťajú. Preto sa javí aj celá umelo vytvorená pohroma s utečencami ako nový spôsob vedenia vojny americkej vlády a za ňou stojacej finančnej oligarchie. Dalo by sa to povedať aj takto, že najprv padali bomby v Líbii, a teraz obrazne padajú utečenci na Európu. Vysoko výbušný problém. Nie je to teda nič iné ako nepriateľom dômyselne vedená ekonomická a finančná vojna, ktorú týmto spôsobom vedie proti Európe a špeciálne proti Nemecku. Je to však aj sociálna vojna, pretože v sebe zahŕňa aj cielenú infiltráciu rodiny, pracovných miest, kultúry a vzdelania. Cieľ tejto vojny je jasne definovaný. Ide o to isté, ako vtedy pri arabskej jari. Európa má byť rozložená ako politická, ekonomická a kultúrna veľmoc. Začať to má na úrovni jednotlivých štátov. Ako výsledok zostane obrovský destabilizovaný kus Európy, bez národnej identity, chaos, ktorý vznikne takýmto oslabením, ju ľahko poženie do nového svetového poriadku, globálnej finančnej oligarchie, to, čo by národné štáty Európy nikdy nedovolili. Rovnako tak, ako by to neurobili ani prekvitajúce štáty pred arabskou jarou. Oplatí sa, vážení diváci a diváčky, aby ste o tom popremýšľali. Dobrý večer.